Ján Kostra bol slovenský básnik, maliar, esejista a prekladateľ, autor literatúry pre deti a mládež. Svojou tvorbou sa radí k zakladateľom modernej slovenskej lyriky. V jeho veršoch sa stretávame so všeobecným obdivom k ženám, ktoré sa vďaka jeho hlbokej úcte a láske k matke stávajú pre takmer božstvom. Bol manželom spisovatelek Kristy Bendovej a Hany Ponickej. Takmer celý život sa venoval aj výtvarnej tvorbe. Svoje diela však považoval za intimnú vec. Písal tiež eseje o modernej slovenskej maľbe, napríklad o Ľudovitovi Fulovi. V roku 1969 získal ocenenie Národný umelec. Dnes si pripomíname výročie jeho úmrtia a pri tejto príležitosti vám predstavím jeho báseň Vzdych, ktorú som vybrala z knihy Lyrika, v ktorej sa nachádza výber z jeho básnických zbierok. Vzdych, Ján Kostra. Tak málo stačí k šťastiu. Dúšok vína, riadoček z knihy, ktorý obopína bohatstvo všetko, uzlík drahých vecí, hrejivé slovo, ktoré smútok lieči, jeden stisk ruky, jedna cigareta, v polceste zaviaznutá ľudská veta i chabý náznak súcitného vzťahu. Dotyk, sťa pierko, nevychýliac váhu, môže ťa preniesť do raja a slasti. A predsa padáš hlbšie do nešťastí. Tak málo stačí. Predsa je to mnoho. Schudobneli sme všetci pod oblohou.